Zostalo niečo v nás, zneli nám básne a pritom piesní pár. Tie roky lásky v plnosti s úžasom, sveže už aniel odzvonil týmto dvom zvonením. Občas sa pýtam, prečo to Boh dal nám prežiť tak krásne, čas hraný ku hviezdám. Dnes vidím lásku, ktorej som vždy chcel rásť. Bolo to krásne, počuť tvoj nežný hlas, nádherný. Nech nás aniel mocný chráni, nech nás Boh vždy drží v dlani, nech nám voľné krídla dá. Nech naše dni sú krásne, nech nám aniel skladá básne.
svetom krste ste dostali biele rucho, znak posvedzujúcej milosti. V mene prvopríjmajúcich detí biele rucho pri vyznaní viery bude držať Vicky Gebhardtová. Milí rodičia, krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste tieto deti priniesli na krst. Deti sa vtedy znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar účasti na Božom živote. Slúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udeli deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa nášho Pána Ježiša Krista. Obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami i svojim srdcom pred svojimi rodičmi, krstnými rodičmi a pred celou farskou rodinou. Sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do svetu. A tak sa vás, deti, pýtam. Zriekáte sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam. Pýtam sa vás, deti, veríte v Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Deti, veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskresenie tela, život večný? Verím. A pýtam sa vás, deti, chcete sa bližšie primknúť Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcem. Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškodenú pre život večný. Amen. Výborne. Keď to tak dodržíte, tak budete šťastní a život neprehrajete. Prednesme nebeskému Otcovi svoje prosby. Pane Ježišu, obdar svojou milosťou a požehnaním nášho svätého Otca Františka, aby viedol Tvoju cirkev v duchu Tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Naplňaj svojou milosťou a požehnaním aj našich duchovných pána dekana Kaplana, daruj im zdravie, silu a vytrvalosť vo Tvojej službe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, obdar nás múdrosťou Ducha Svätého, predstaviteľov štátov, aby chránili a zachovávali hodnoty viery a rodiny aj pre budúcnosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našu vlast a chráň ju od každého zla, aby sme žili v pokoji a bratskej láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odmeň a požehnaj všetkých biskupov a kňazov, ktorí ohlasujú Tvoje evanjelium a krstia tých, čo uverujú. Prosíme ťa, vyslíš nás. Povzbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za našu farnosť, aby sme na príhovor svätého Štefana, nášho patróna, naozaj boli jedno srdce a jedna duša podľa príkladu prvých kresťanov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj a ochraňuj všetkých detí na svete a pomáhaj im, aby sa mohli stretnúť s Tebou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske a
milosti nás, deti, ktoré dnes po prvý raz prijímame Tvoje telo, aby sme žili v radosti, ktorú nám nikde vezme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daruj pokoj, mier a bezpečie ľuďom na celom svete. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, na príhovor sedembolestnej Panny Márie, na podútechu všetkých, čo trpia na tele a na duši. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa o požehnanie pre naše rodiny, chráň ich pred nezhodami a naplňaj ich svojou láskou a pokojom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, pre Tvoje na nebo vstúpenie dopraj nám milosť, aby sme aj my raz mohli prísť do neba. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, požehnávaj, Pane, úrodu na našich záhradách a poliach. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti ku mne prísť, im patrí Božie kráľovstvo. Vypočuj všetky prosby, ktoré prednesli tieto naše deti. Sprevádzaj ich aj na svojou milosťou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Žehnaj
Agnus Dei in te confido.